Servus, Janka. Čo robíš? Moje obľúbené sídlisko. Kochám sa. Koľko kochov? 66. A čo máme dneska v ponuke? Dobrý deň vám všetkým. Vítajte na Liptove. Sme v Liptovskom Mikuláši, sídlisko Nábrežie. V tomto bytovom dome vám ponúkame trojizbový byt na predaj. Je to tu krásne. A čo lokalita? Sídlisko Nábrežie, cyklochodník, rieka Váh, vodný areál, detské ihriska, potraviny, školy, škôlky, Matica Slovenská, krčmy, reštaurácie, všetko bosou nohou. Lokalita prvotriedna. A čo bytový dom? 13 poschodový, udržiavaný, 2 nové osobné výťahy, 1 nákladný, bezbariérový prístup. A čo byt? Ideme sa pozrieť. Aká priestranná obývačka? Presne taká, ako sa mne páči. 6 metrov dlhá obývačka s balkónom, otočená na západ. Vedľa obývačky spálňa, takisto otočená na západ. Tam bude veľa slniečka. Kuchyňa so vstupom do druhej spálne orientované na sever. Sever, to mi vyhovuje, pretože spálňa je chladnejšia, je tam kľud a pokoj. Kuchynská linka s novými spotrebičmi. V tejto rúre sa ešte ani nepieklo. Ani neumývalo. Kúpeľňa, príjemná, veľká. A k bytu vám pribalíme tieto nádherné výhľady na okolitú prírodu, okolité hory a zeleň. Táto západná strana má niečo do seba. Čo povieš na byt? Krásny, viem si to predstaviť bývať. A čo vy? V prípade, že máte záujem, volajte, píšte, faxujte, telefónujte alebo rovno príďte. Tešíme sa, na obliadke sa vidíme. Dovidenia. Dovidenia.